A čo sa tu chcem dotknúť? No, ešte podotknem, že si vidieť veľkú úprimnosť. Takže čo je úžasné, je na tomto, ako to Leni napísala. Konzistentnosť, proste koncíznosť, má tu hlavu, petu, pekne všetko. Veľká hlboká úprimnosť tam je, pretože prijíma aj tie veci, ktoré sama vidí, že asi neboli úplne najlepšie. Tu ti chcem len povedať, že možno, že trošku až príliš berieš tie zodpovednosti na seba. Hej? Akože zase pozor, na vzťahy sú predsa len dvaja. A na to, aby mohli fungovať, potrebujeme obidvaja vlastne správne do toho vstúpiť. Ale zároveň platí, že tak ako ženy majú viacej darov a proste prirodzene na to, aby sme tie vzťahy udržiavali, a to hovorím, že to je, že mať a udržiavať krásny vzťah je privilégium ženy. Otázka je, či ženy dnešnej doby sa ho zhostia alebo nie. Nie je to povinnosť, je to privilégium a to privilégium proste príroda dala väčšie nám, než mužom. Tak rovnako máme väčšiu schopnosť vzťahy ničiť. Hej, máme väčšiu schopnosť vzťahy ničiť. Aj muži majú tú schopnosť, ale ženy viac. A hlavne, a to je tá väčšia sranda, ženy viac ničia tie vzťahy, na ktorým ich viac záleží. A mužom, keď nie je to jedno, tak on proste robí všeličo. Ale ženy, my máme rovnako ako veľkú stvorivú schopnosť vytvoriť krásny vzťah, tak máme rovnako veľkú schopnosť ničiť to, čo môže fungovať dobre. To je podstata môjho učenia. Pomôcť ti nájsť, zistiť, čo je to, čo ti pomáha ten vzťah tvoriť a čo je to, čo ti ho pomáha ničiť. A často sú to veci, ktoré spolu súvisia, samozrejme. Môžu, nemusia. Takže neber na seba príliš veľa zodpovednosti, pretože predsa len ste dvaja, zase aby to nebolo, že idem sa tu ubiť niečím. Ja viem, že nie, len proste upozorňujem, že hold, akože áno, potrebujeme aj trošku objektívnejšie